Pardon. Ostatnia si hostia. Co się śmiejesz? Ci kazał, że przyjdziemy do Mikołaj, wszystkie ludy odprawia. 7 ludzi Mikołaj. Jakie by są siedzał na ich miejscu, tak isto by są ci nie znał odpowiadać. Co by ci nie znał? Ty nie możesz przyjść do Mikołaja. Serus ludzie, 2 słowa, 2. Ty chcesz iść tu, presnie każdy znał odpowiadać. Prídem do Mikołaj, trutím jedno slovo a oni mi ho vrátia. Mi ho, nepadne. Jaký si múdry. Ty znáš trutiť slovo této ľuďom a oni ti ho vrátia. Pali, chceš vidieť, jak sa zdravka v Mikołaj, že by každý odpovedal? Chceš vidieť? Čo nevidieť? Dneska môžem ja? Šimon, hej teda. Slúchaj teda. Slúcham, Šimon. Ahoj! Ahoj! Ešte musíš veľa odo mne učiť, nebudeš. Takže ahoj, hej, ahoj.
palenky jesť budú do nedele, však je zabáva. Sami dobre vidíte, každý ti nástroj má, nie to sa čerkurta, pokoj anjela, a keď volajeme, tak to zakričí, ja normálne spievaj, no dúfici, čuvaťa, normálne, som ho obehnul, nepadal. Pozreši chceme, že ste zabudli, ty si nedoma jedli, že zlili chlopci, si zerali a úste, my vám prajeme, že všetko horčok zná, s vami stretneme. Si mi poradil, si kázal na začiatku, keď nebudú zdraviť, nevadí, zahráme, všetko budú špívať. Ukáž mi jedno, kto špíval. Lebo ste to dočúvali na začiatku. My sme to čúvali. Áno, ty nemôžeš ty povieš, ahoj ľudia, však tu sú ľudia, tu sme Mykolej. A čo chceš povedať, že čo? Tak však tu boli to tie tri kočky, čo tak boli perfektne oblečené, čo ja som zobral aspoň nové nohávky, tak čo? Aha, ty chceš povedať, že ja neznám DM, ale. A ty som ja taký zmiatený. Jaký neznám? No teraz som sa dumal, že rozumiem Rusakom a tu boli tri a nerozumiem. No vidíš, a kto še z Rusaka? Ale pani prišiel pán Zavadský do šatne. Tako ja понимал. Говори, хлопці, не бойте за ріже, не розумієте, тут даме цитися як дома, не? Ого, почекай. Мали, але є дома, ти. Так си поведав, že sa máš cítiť jak doma? Po treťom. A cítiš sa jak doma? Páli, ja je Mikovi jak doma, on mi popuče. Ja nepali, lebo mne tu nikto nič nemusel utrieť. Tebe nikto nič. Mne jedno či v Mikovej, či doma, ja sa všade tak cítim. Ja cítim. Príď domov, ešte ho kúpeš, a jutra už sa nebudeš cítiť. No teraz się okupem, to się mi wybornie lepiej pod pazuchami. Jak wam całe leto chytam teraz karczmę muchita, są dobry, hej? Dobre, nikto ťa nesprchuje, tak ti je dobre, tak zostaň. Čuch si čo povedal, prídeme do Binkovi. Všetko bude mať vybavené. S kým vybavil, však nikto o ničom nezná. Som nestihol. Nestihol, ale so Zavadským si stihal. Seba obrane to. Ja nie som elektrikár, nekladem odpor. Ali, nemusíš se báť, toto všetko, čo tam na Korušu a tuto sú moje ľudia. Toto sú tvoje ľudia. No, vidíte ma? Znamená, že Palenka nebola česká. Keď ma vidia, ja som vás videl, tá ako... To sú tvoje ľudia, hej? Áno, keď som ja ministroval, tiež to bolo. Ja som bol. Ty si ministroval v kostole? Ty jak ministrant? Áno, a náš pán Farer, keď chceli, že by sme všetko spievali, oni takhle. Pán Farer, a už sme išli. Sme išli jak pili. Chceš povedať, že ty znáš tak zrobiť, že natáhneš ruky na ľudí a oni všetky budú špívať? Áno, no naťahni. Naťahni. Dneska sa mi nechce, pane. Až zara je omša. Na čom šáliš ľudí? Chceš vidieť? Áno. Nie, chcem čuť, nevidieť. Nie, daj vidieť, nečuť. Vidieť, daj. Čom? Ja ho čujem od piatku po fasuli tu. Presne, vy si šmejte, ja za ním stojím na mne. Daj vidieť, nečuť. Dobre, vidíš. Ty brinkaj, ako ho zachvatím, tak spievajte, neostane nikoho, jak mám to. Ešte nie, ja vám poviem kolo. Ahojky, biežte nám! Ešte nie. Rozpuszczają stawki, każdy chce iść do niej, nastała
Moje ľuďo, čo pali, keby som nepali dlhšie ministroval, ja by som lepšie ovplyvňoval aj tam. Čekaj, pomaly. Aj ty si ministroval. Ale on iba krátko. No vidíš, tak čo si vyskúšal? Ja krátko, pali, celý týždeň som ministroval. Ja som celý týždeň ministroval. Len sa vyrúcili. Nepali, len začalo miznúť víno. Ja som posledný nastúpil, mne povedali, že nemám nastúpiť, nepali. Tak, ja som na ďalší týždeň nepali vôbec nenastúpil, nepali a víno mizlo ďalej. No čo, až pán farár prišli, že pondelok mám zás nastúpiť, ne? Chceš povedať, že potom si zás nastúpil? Nie, však ja už som potom na Vianoce som polnočnú ťahal sám. Nenastúpil? Nie som pali, som nenastúpil, ja som medzi tým mal vlastné kľúče od zakrestie. Nepali, nemôžem chodiť celú hodinu, ja som znal, kedy polčas. Ty si čo za ministranta bol, tak jak aj on? Ale ja som bol, ja už nemôžem buď. Čom nemôžeš? Pretože mne už je decovina málo. No dobre, že si bol. Ale som bol deťo. Deťo? A čom ani jedno deťo nespievalo a si kázal, že budú všetci spievať? Pretože deti majú prázdniny. Za to nespievajú? Áno, ja keď som mal prázdniny, ja som tiež nič nerobil. Vôbec nič. A zadarmo vôbec. A chceš povedať, že keď čo sľúbiš deťom, oni prídu? Áno, musíš tak. Detičky, kto tu príde hore na 2 zaspievať, dostane 2 deci vína. Áno, nie. S deťami utvoríme malé dieťa. Tak iba deco. Nemôžeš dať deťom vína. Mali, tak čo sa dajú do septembra dokopy? Dospelí pijú, deti trpia. Dobre, tak povedz. Deti, dajte pozor. Kto príde teraz tu hore zaspievať alebo zarecitovať, dostane darček. Alebo len tak dostane. Áno, 3 deti, 3 darčeky. Deti, starý kuň, dvíjaš ruku, však deti sú len do 20 kg. Keby teba bocan poniesol. No poďte. Vy, tu vpredu, poďte, však sa robí. Takže sa nezalamalo. Poďte tu do stredu, do serediny tam musím. A tak kus ďalej, že som vás neurval v ďalkovi. Ešte jedno môže, ešte. Poď ty, kočka ide už. Poď tady do predku, tu ťa chlapci odvihnu. Ty sa voláš? Jakub. Ináč všetko najlepšie v meninách včerajším. Máš palenku? Nie. Bol si zrezaný? Nie. Oslavoval si? Nie. Odkiaľ si? Miňovec. Miňovec? A ty čo robíš? Tu Líkovej čo robíš? Som sa prišiel pozrieť na festival. Výborne. Nebudem sa ťa pýtať, komu fandíš botaku? Ty sa voláš? Ako? Emanuel, ty máš také východňanské meno Emanuel. Ty si odkiaľ? Skalnište. Kade? Skalnište. Skalnište.
Je tu takto z Mikolej? Aha, tu, pardon. Ahoj. Ahoj. Znáš bisidovatý? Hej. Ja ne. Ja tak, kúšok. Poď tu ďalej. Ty sa voláš? Sofia. Sofia. Frajera máš? Nie. Kúkni doľava. Co spekuluješ? Co, nebáči všetci? Nebudeš brať do sklanišťa, zozvalala, presne tak. No a ty sa voláš? Anetka, poď do trošku dozadu, aby na teba svietilo svetlo. Poďte všetci deti, aby vás lepšie trafili. Ty máš frajera? Nie. Čo nie? Nemám frajera. Ja viem, že nie, ale či môže buď? Čo? Môže buď? Nie. Co to chcú za chlopy? Koľko máš rečkov, Anetka? 6. 6. Budeš odkiaľ si? Z Vyšného Miroslava. Šeginica, ty si tu sama. Čo dávate do tom boli? Ty sa voláš? Ešte to prvé? Kiziakova. To bolo to druhé, nevadí. Ty máš koľko ročkov? 4. Frajera máš? Aha. Ako sa volá? Frajer, ako sa volá? Oliverka Polničky. Oliverka tam a je tu? On je Prešové. Prešové, na materský. A ty si odkiaľ? Z Prešova. Joj! Páli! Tak tu musíme hrať jak na žandárskom plese. Jak na žandárskom plese? Dvakrát a pomaly, aby aj z mesta rozumeli. Super, kto bude spievať prvý? Prvší prišiel. Kici, čo bude spievať? Prší. Ja ti dám prší. Chceš buď vyfasovať se? Vieš, koľko Vojro Zavadský dal peňazí na omšu, aby nepadalo? Nemá, tu ber. Počkaj, najprv bude predohra, hej? Še ešte len zbíra, toho konzelu začne padať, dobre? Jo, prší. Keď som išiel očka plakali, strngali. OK! Páči sa, toto je tvoje, super. Ostaň tu, bo sa budem fotiť. Áno, lebo všetci sa chodíte fotiť s pyramidami do Egypta, s ťavami a deti budú mať so somarami. Naciskať sa ešte tu. No! Teraz bol chlapec, teraz baba. Anetka, čo budeš spievať ty? A či je to chyža? Ty mi dávaš otázky a neznám, či ja to je. Beri? Chceš, aby ti pomohli? Aby ti nedožubali tak. Budem tu tak falošne šťujú, jak permi. Ona vám povie kedy. Si trafila na notu.
Páči sa. Tu máš takú kartičku, chodíš do školy, že? Keď si ju dáš podpísať, to ti bude platiť, že celý školský rok, sobotu, nedeľu nemusíš chodiť do školy. To sú vymoženosti. To bola Anetka, ideme k ďalšej babe. Tak, aká pesnička? Ej, paradnica jem ja. To ja aj vidžu. Poď tu na slunečku, aby ťa bolo vidno. Kto ti maľoval nechtiky na nožke? Mamka. Aj na ručkách? Tak si paradnica. Poď. Jak začína pesnička? Ej, paradnica jem ja, ukraj. Keď ja sobie vejdu, večer na zabavu. Keď ja sobie vejdu, Toto je duch, presto! Angelku, ty jediná, čo máš frajere, tak ty môžeš chodiť po zabavách, ale to tí, čo nemajú, tak počas z doma. Ale je to vidno, že ty si z mesta, však máš nalakované nechtíky. Ostaň tu, poď bu nám. No, Kotrik, zase tu, to čo to? Ty si sa stratila? Ideš spievať? áno. Poprosím, už nedávajte iba, ak do tom boli deti. Ty budeš nakoniec, bo ty doma sa tebe budú najviacej ťapať. Čo budeš spievať ty? Čo? Ej, na hore dva duby. Mne jedno, ja odbúcham všetko. Tak skús. Chceš to s muzikou? Musíš počkať za Desmodom. Spekulant si ty. Jak si neznal text, tak si dal ľudom špívať. Tu máš deklik. Toto je tvoje. Tu máš kartičku, ešte si zober. Daj mi mikrofón a ideme. Ty sa voláš, Angelku? Ninka Undriková. Ninka, ty si odkiaľ? Od Humelého. Bližšie neurčená stanica Humel. Čo budeš spievať ty? Spýtaj sa mamky. U babky si? Áno. Dala babka peňažky ako na prázdniny? Nie. Zbytočne si to išla. Skúpa babka nedala peňažky. A zeci chod za babi opatať. Ďuk! Vy ste babka? To neznáte dať zecku za 6 €? Neboj sa. Ujo ti vybaví. Tu na breží koník beží, dobre? Chyť si do ručky. A trošku cúnime. A on na breží. Ja Slovenka, daj mi ručku, ti podám tebe, duša moja, ručku ti podávam, tebe verná zostávam. OK!
hostia. Prichádza najdomácnejšia speváčka, ty sa voláš, ostalo to po starom, Sofia z Mrkovej. Takže dodnes. Sofi, čo budeš spievať ty? Krásna, krásna, kde je z husky pachla? Bude to verzia slovenská? Yes. Sofi. Krásna, krásna. Níže panskej Lúčky. Níže. Krásna. Prišla domov s pláčom. dostala koláču. Koniec! Páči sa. Tak, Sofi, chodíš do školy do ktorej? Idem do 3. Od rána od 8 do 3 dosť dlho. Ty chodíš do školy. Čo? Do 3. učiteľa. No vidíš, aj pasujete k sebe. Ty chodíš do školy. Ešte nie, Tešíš sa? ale áno. Ťa to prejde. Sofi, vysvedčenie. Samé. A iba ja. Nikto nezná, aké ty si mala známky. Ešte raz. Známky. Samé jedničky. Sofia! Takže ďakujem pekne. Toto boli naši žiaci, ktorí majú prázdniny. Pomaľučky môžete si to rozobrať, rodičia. Že by náhodou, toto sú najlepší žiaci z Mikovej, z Kalnišťa, od Humeného, od Prešova. Ty si odkiaľ? Miňovec. Z Miňovec. A ty si? Od Prešova, z Kazimatka Ježišova. Šutov! Babi, kde si babi? A v škole ako žiaci, bol si číslo, riadne vtáči, zapáčili ňou začkováva, učiteľci fur nadáva. Učiteľ fur nervymáva, keď mu žiaci fur odráva, zrobiť preto nič nemôže, keď mu rodič nepomôže. Zápažliňou diagnoza, koplácev najriadna múza, šialenstvo a vystrajanie, aké bude vysvedčenie. Učiteľ furt nevymáva, keď mu žiaci furt odráva, robiť preto nič nemôže, keď mu rodič nepomôže. Kľúčky pastov navázané, vyžujecky zakázané, učiteľia si uzlosta, rodičov do školy prosia. Učiteľ furt nevymáva, keď mu žiaci furt odráva, robiť preto nič nemôže, keď mu rodič nepomôže. Takže priatelia, máme nedeľu, sobotnú chvíľku s deťmi za sebou. My veľmi pekne ďakujeme, že sme mohli a veľmi pekne ďakujeme aj organizátorom. Mali ale stúpame, ne? Čo? Tak robíme pred kapelu Desmotu. No, a my mali včera lepšiu pred kapelu. A nevadí. Takže pesničku by sme chceli venovať všetkým z Mrkovej, hlavne usporiadateľom. Krásne počasie. Takže to veľké vole, hop! Ďakujem pekne za pozvanie. Ja vám poviem, nebudeme takáti, ja vám poviem. No, ľudia milé, tak vítajte, keď budete počítajte. Je vás veľmi sa malo, chociaľka vyšeku zdalo. Vítajte aj nás, vítajmi, ujedem sveta, ktorý
Wszystko na východ a majú z toho veľa výhod. Všetko čudne tu funguje, no Mikołaj się posłoniuje. O roky sme isto prišli a Mikołaj razy máme. O rokách hodí blízeme a Mikołaj razy máme. Mikołaj festival hordorodina a Bryšľak nezvyhráva. Zdravie vám želáme i šťastia prajeme, my vás radi máme. No ľudia prišli i spívajú, každý si vám tu poznajú. A Mikołaj aj jej festival, to by ho dneska nepoznal. Preto dalej pokračujte, Mikołajte mi nedajte, my sme radi u Mikołaj, tak nám kamaráde nalej. My sme radi u Mikołaj, tak nám kamaráde nalej. Mikołaj festival, hordo ľudina, a Bryšľak nezvyhráva. Zdravie vám želáme i šťastia prajeme, my vás radi máme. Mikołaj festival, hordo ľudina, a Bryšľak nezvyhráva. Zdravie vám želáme i šťastia prajeme, my vás radi máme. Pali, napríklad ja by som mohol tiež zaspievať, nepali. Ja neznám tak rusnácky. Mal by si sa naučiť a mal by si si brať príklad. Keď chceš chodiť do Mikołaj, musíš znať aj toto, čo oni. Pali, ja chodím len tu za to, bo ja mám veľa kamarátov z rusnákov. Nepali, tak ja. Hej, neznám po rusnácky, ale Pali, môžem zaspievať pre rusnákov. No ja zvedavý. Dneska môžem. Jak dospievaš, oni si dajú znať, že či sa zoberú medzi sebe. Teraz všetkým rusnákom, čo nie ste rusnáci, kľudne môžete slúchať. Že rusnáci to sú hadzi, stará veta, že sú žádni. Žady sú nežnovne nové, dneska všetké u Mikołaj. Mikołaj teraz lecí.
no. Podľa reakcií ľudí neznám, či sa zoberú medzi sebe. Pali, ale to nemôžeš tak, brati. To vidíš, jak už mi uteká, jak som ja. No. Ale, Pali, tu tak vysoko. Neskočíš? Skočím, ale že som sa mňa uvadil tak. No! Čau. Odkiaľ si? Jedna z Minkovej búru. Ty si? Určite? Na čo ty používaš ruky? Koľko máš rokov? 15. A ty už môžeš. Na čo ty používaš ruky? V škole, na čo? Na písanie. Všetko už každý píš. Tebe nepribližuje kamera. Chodíš za mnou, tak si priblížim, nedám. Tu som a tam kamerujem. Na čo ty používaš ruky? Teraz momentálne na filmovanie. A ináč? Na robotu. Pali Perši, co robí? Ale to záleží akú robotu. Nevidno kudzeci kolo tebe. A vy čo ste sa tak vyparadili, dívky? Pani Zlata, vy na čo používate ruky? Ja ešte raz zapomalí, vy ste skazí. Na čo používate ruky, mladá pani? To moje tajsko. Naučite to robot, máte spokojný. Dobre. Známe, o co ide. Priatelia, ale máme ruky aj na to, aby sme si spoločne zatleskali a poďakovali organizátorom, že krásne počasie aj hore Mikove! Hej! Takže ďakujem pekne, spoločne! Každý červon sa bojí, osem splnil svoje plány. Človek bol na žen poslaný, človek bol na žen poslaný. Zrobil na ráno žene a lúky na kolene, tak zistil vrlíko sám. Bože, ja zlaté ruky mám, Bože, ja zlaté ruky mám. Ruky sú poklad zlatý, nemusíš buď bohatý, všetko severu zrobí sám. Ty nazerať mi vynikám, ty nazerať mi vynikám. Ruky sú pokušenie, hľadanie i drženie, to rozhodne môj mozog sám. Na čo ich používa znám, na čo ich používa znám. Zamyslíme se všetké, na každom vůz na ziste, ruky treba zotknúť nám. Je z toho sveta odkázám, je z toho sveta odkázám, je z toho sveta odkázám, je z toho sveta odkázám. Ale videl? Ja videl, len či on videl. Už aj to tí, čo sú sediaci, bo to tí, čo sedia, sú THP. To sedia sú THP. A čekaj, čo to je THP? Tebe hovno potom. Čo, ale prišli o druhej a už o 5. sedia, ako to... To moji ľudia sú. Tvoji ľudia, presne, tak to i sedia. Lebo ruky napríklad spievata sa dajú všelijak používať. Ruky sa dajú všelijak používať. Áno. Ja? Áno, ruky on tebe používal, keď ťa vodil domov z krčmy po záverečnej. Ale to ja som hodil na školenie. Po záverečnej na školenie? Jaké? O škodlivosti alkoholu na telo. Ktorá firma robí po záverečnej ešte alkohole? Také... Čo pýtaj? Existuje taká firma. Určite. Moja žena. No ale
ja už teraz nechodzím na školenie. Nie, lebo ja napríklad ruky používam to, ja si nebojím ničoho, nepalím, tak ja napríklad už nechodím na školenia. Nechodíš, tak máš strach, furt som ťa vodil po záverečnej. Chlopi, čuli ste dobre, po záverečnej so strachom domu. Tak si chodil. Ja keď idem po záverečnej domu, nepalím, tak zo mne práve vtedy až tak vyžaruje strach. Vyžaruje. No a minule sme chopili rýchloho sponzora. No. Tak sme sa strimali do rána a chlopi, odporúčam prichádzať po záverečnej až nad ránom. Lebo vtedy zo mne až tak širší strach. Ideš z domu a še nebojíš teba srší strach? Keď chceš paliť, tak chlopi, môžem vás naučiť, jak sa chodí bez strachu nad ránom domu. Ty chceš chlapov učiť, jak majú chodiť domov? Áno, a dneska máte ešte isté. Prvá lekcia je absolútne zdarma. Ja zvedavý. No, chlopi, takže predstavíme si, že prichádzame domu nad ránom. Je 3 hodín, 30 minút, 2 sekundov. Prichádzame presne, vyžarujeme, šuršíme strach. Nesran zreci, ty šaleňák. A bu, stará, otvíraj mi dvere, iba ja som už skôr, že by som ťa nezrel, robím bum, ja cez pačím zverov, padám na hovor, že by som ťa nezrel, robím bum, ja cez pačím zverov, padám na hovor, a telo roky spolu, mne sa nezbrydlo, si krásne len pre mne, mojo strašidlo, si mojo strašidlo, už len si krídla, je v takých natáčkoch, mne sa nezbrydla, si mojo strašidlo, už len si krídla, je v takých natáčkoch, mne sa nezbrydla, a v tej nočnej košulke ranné pohľady, ja sa dostávam do dobrej nálady. Konečne spím v noci, sladko do rána, však vystraší k smrti každého živana. Konečne spím v noci, takže chlopi, pripravíme ruky, co sme sa naučili na prvej lekcii každého živana. Stará, si otvíraj mi dvere, ibo ja som už tu, mám skratke jak alarm, ceniť poľubu a iba skratke jak alarm, ceniť poľubu a Však sa z tebe šmejú, ty. No, som pedagóg, som. Tam pali celá šora. Len jak dávajte ruky. Deti v škole sa učia, že bu robí kráva. Poď si, ty si normálny. Čul si? Nie, lebo bu robí vul. Jaký vul? No tak taký vul jak vul. Nie, nepali, lebo ešte som len na kapúrke a začínam. Bú! A takoj len cez celý dvor čus. Buď ticho, pobudzi všetkých susedov starý vole. Starý vul robí bu, nie ja mladý hačúr. Starý vul, si niečo čálen. Ja tu spievam o Mikove, že jak to všetko dobre. Tu dievky prišli. Dúfam, že ste sa neurazili, bo to vás len lízlo tam do tu. Čo ty urážaš, babi, bu, stará, ty si normálny? Ukáž jednu, ktorá je tu stará. Nie, sa tu chlopi vyťahli babi tu a ty takoj, no. Však to pali vyučovací proces, to chlopov som učil. Takže urážaš babi? Nie, však, kde babi ja by urážil, ja mám rodenú charakteristiku. Nie, by som neurážil. Zopakuj, co si spieval. Ešte raz môžem? Chlopi, ideme. Bústa! Vidíš? A ešte si s rukami ukázal.
Poviem, že Bubu bol starý, keď učím klopok, nie, ako normálny si. Pán, však sa mohla dajaká uraziť. No, a keď sa urazili všetky, kvôli tebe ostaneme jak truby. Nie, dievčatá, ktorá ste nepochopili, alebo ste sa urazili, trimte ruku hore, osobne sebe vyželím. Áno, vidím, áno. Osobne sebe to ide, presne to Peter teraz do babe. Playbacka. A tu nepatrí, hej, halo. Hej, pán! Ide na gitare. Starý, ty mladý, ty pil, mladý. Nikto nevie, taký svetý, ako mi ty si dá. Môže iba jeden, a my môžeme dva. A my môžeme dva. Ošalím sa ja, dám si jedno oka. Ošalím sa ja, a zmeníme oka. Ošalím sa ja, dám si jedno oka. Ošalím sa ja, a zmeníme oka. Nemohol by som sa ešte raz, tam tá pani, čo je urazená, že by som ju odrazil. Osobne. Nebo trime ruku, ešte sa jej odkrví. Nie, tak dievčatá, ktoré ste sa urazili, tak ešte raz sa ospravedlňujem a áno, vidím a hraje. Chcel by som mi vidieť avokálna baba, lebo se mi ľúbi obyčajná baba. Keby som te vrátil, pregrada si káva, tak je obyčajná, nechcem vám udávať. Zložil by som jej ináno ako nula, nechcel by som veď jak obyčajná nula, tak je obyčajná, nikto neuverí, nemaľuje oči, no chce ani verí. Gitara mi nejde, strašne me to hneva, mojich rukou je to len záčeku z dreva. Obyčajná baba, co si nemaľuje, dneska si si klopok, taká si sa hoje. Zložil by som jej ináno ako nula, nechcel by som veď jak obyčajná nula, tak je obyčajná, nikto neuverí, nemaľuje oči, no chce ani verí. Zložil by som jej ináno ako nula, nechcel by som veď jak obyčajná nula, tak je obyčajná, nikto neuverí, nemaľuje oči, no chce ani verí. Kurce nemaľuje, tých barvičie muži, nemá nič za sebe, najväčšie jej sluší, ani nič netuší, to je síce tajný, žiadna bytosť zaba, nech som obyčajný. Zložil by som jej ináno ako nula, nechcel by som veď jak obyčajná nula, tak je obyčajná, nikto neuverí, nemaľuje oči, no chce ani verí. Zložil by som jej ináno ako nula,
tak a všetkých chlopov dneska predstavuje. Zložil by som jej iná bola koľuna, večer by som lesňu jak obyčajná nula, tak je obyčajná, nikto neuverí, nemaluje oči, nohce ani pery. Zložil by som jej iná bola koľuna, večer by som lesňu jak obyčajná nula, tak je obyčajná, nikto neuverí, nemaluje oči, nohce ani pery. No to človeče behaš po tej Nikove jak bičok. Skoro som tam nafasoval. Tam si nafasoval. Príde tam a tam ten príde autorý. Vypadni od mojej ženy. Ja sa ospravedlňujem už aj jomu. A jomu. A ostatní, čo boli na tej strane? Tak si vôbec nebol ani... Páli, ešte je tu povinnosť jedna. Ešte? Vážený Jaký svadobný hostia? sa tu blízkajú, tak nepoviem, že vianočný. A čo poviem, pozostali? Nie, tí, čo ste zostali. Vážení tí, čo ste zostali, dovolte, aby sme popriali statík Heltam všetkým Anám. Veľa zdravíčka, veľa šťastia, veľa lásky, veľa porozumenia od skupiny Drišák. Všetkým Anám, Aničkám aj švekrom. Takže kto je Ana, dvihnite ruky, babi. Živite ľudia na blaho svita, všetkým našim Anám, mnohaja vítá. A ideme teraz, vážení Mukovčania, čo ste dve tu, ideme spievať pesničku. Kto chce nejakú, nech si vybere, nemusí volať do radia. To tu. No presne, pani, pre vás jednu teraz budeme hrať. Všetko musia spievať. Hlavný usporiadak je pán Zalacký, si prosím pesničku, toto čo od pondelka do nedele. Takže Pomínikova! Hop, hop! Ty kazala pani Gilo, moja milá, vidím názor na barinu, čo to byla. Ja prišol Bebela, pivanula, pivela, pivanula, pivela, čo to byla. Ja prišol bebela, Pivanula, pivela, pivanula, pivela, čo to byla. takže všetko! Oj, zabava! Skazala mój toro, moja miła, celuj nas i skoro co to bywa. Ja przyszłam bebela, piwanula, pivela, moja miła. Spójrzmy! Ja przyszłam bebela, piwanula, pivela, moja miła. Oj, zabawa, zabawa, oj, skazala od stredu, moja miła, razem na ciebie, co to bywa. Ja przyszłam bebela, piwanula, pivela, moja miła. Ja przyszłam bebela, piwanula, pivela, moja miła. Oj, zabawa, zabawa, aż do rana. Oj, zabawa. Oj, ura, ura, ura.